Predstavte si, že sa nachádzate v 7 miliónov dolárov stojacej pevnosti, obklopení tými najmodernejšími rušičkami na svete a zrazu si uvedomíte, že nepriateľ vôbec nepoluje na váš tank. Oni totiž pátrajú po vašom tepe. O 4:45 ráno vošla pýcha Kremľa, skupina Vulga 9, do topografickej slučky so šírkou iba 14 stôp. Nepočuli žiaden dron. Nevideli žiadnu raketu. Polovali na nich tiché vibrácie v bahne, seizmická pasca, ktorá v priebehu sekúnd premení nezničiteľný pancier na rúru s teplotou 160 stupňov. Počas nasledujúcich 12 minút bude 168 miliónov dolárov špičkovej bojovej techniky systematicky vyradených strojmi, ktoré stoja menej než jeden telefón značky iPhone. Toto je príbeh o tom, ako jedno sklenené vlákno ukončilo éru ťažkých tankov. Toto je masaker v Tonke. 4:45 ráno. Tonenský koridor, sektor Donetsk. Vnútri veže vedúceho tanku typu T-90M Proriu sa veliteľ nepozerá na boisko. Hľadí do digitálneho sveta duchov. Interiér je zaliatý smaragdovým svetlom termovízie, ktorá mení tváre jeho posádky na bledozelené prízraky. Po jeho ľavici nabíjací automat vysúva trieštivú muníciu s ostrým hydraulickým zvírením vzduchu. Toto je 7 miliónov dolárov stojace majstrovské dielo Kremľa. Vnútri tohto oceľového obalu vládne pocit úplnej a nedotknuteľnej moci. Pôsobí to menej ako tank a skôr ako súkromný high-tech bunker. Stav 2. Šteká veliteľ do interkomu. Bublina aktívneho rušenia na 100%, odpovedá strelec. Dodržiavajú predpísané postupy do poslednej bodky. 80 stôp medzi vozidlami, elektronické systémy kričia na plný výkon, aby spálili akýkoľvek prichádzajúci signál. Ich pravidlá nasadenia sú chladné a binárne, ak sa to pohne a nevysiela to priateľský identifikačný kód, zlikvidovať. Veliteľ vdychuje vôňu novej kože a zbraní. Táto jediná kolóna, skupina Vulga 9, nesie 168 miliónov dolárov špičkovej sily, 12 tankov, 18 vozidiel, BMP-3 a 120 elitných operátorov. Pre posádku nie je hmla vonku hrozbou. Je to závoj pre nepriateľa. Každý prejdený meter upevňuje doktrínu napísanú v 20. storočí, že masa rovná sa víťazstvo. No keď silueta vedúceho tanku vykúkne nad malý horizont, veliteľ prehliadne jemné blikanie na periférnych senzoroch. Stavia život a smrť na vrstvu reaktívneho panciera, netušiac, že aktíva na druhej strane nehľadajú jeho stroj. Hľadajú jeho tep. A v tej chvíli sa už začalo 12-minútové odpočítavanie do úplnej skazy. 4:45 ráno, hlboko zakopaný veliteľský úzol, 9 míľ od prielomu Tonka, 20 stôp pod zemou. Operátor sa nepozerá cez okno. Hladí na vodopád surových dát na prasknutom tablete. V tomto bunkri nemá vojna vôňu nafty ani zvuk hromu. Je to len chladná, blikajúca matematika na obrazovke. Skupina Vulga 9 nie je rad tankov. Sú to len rytmické seizmické špičky. Podpis cieľa potvrdený, zašepká technik, jeho hlas je zbavený emócií. 12 ťažkých pásov, 18 ľahkých. Rýchlosť stabilne 28 míľ za hodinu. Vysielajú plné spektrum elektronického boja do atmosféry a myslia si, že sú neviditeľní. Operátor sa uškrne. Kremelská prehliadka za 168 miliónov je oslepená vlastnou aroganciou. Hľadajú rádiové vlny na oblohe, no ukrajinskí obrancovia sa pozerajú cez bahno. Využívajú seizmickú sieť zeme, podpovrchové senzory, ktoré vnímajú pôdu ako obrovský citlivý mikrofón. Umelá inteligencia Argus 6 už izolovala unikátny tlkot srdca, 1150 koní, vedúceho tanku T-90M. Pozná jeho hmotnosť, stav paliva a presné súradnice GPS na palec. Pre túto inteligenciu to nie sú muži. Sú to pohybujúce sa aktíva s vopred určeným dátumom vypršania platnosti. Postup je tu chirurgický. Žiadne predčasné zapojenie, žiadne zbytočné rany. Vzdialenosť k prielomu, pýta sa operátor. 440 yardov. Práve vchádzajú do úzkeho hrdla. Prst operátora visí nad ikonou autorizácie. Nemyslí na 120 mužov dýchajúcich v tých oceľových dierach.
Premýšľa o návratnosti investície. Chystá sa vymeniť senzor za $500, čo je menej než cena inteligentného telefónu, za vlajkovú loď v hodnote 7 miliónov. Čakaj na šmík, velí operátor a jeho hlas klesne na šepot. Chcem, aby vedúci tank vytvoril zátarasu. Na digitálnej mape dosiahla červená ikona úzke miesto. Pasca už nie je plánom. Je to odpočítavanie. 4:45 ráno. Tonské úzke hrdlo. Prehliadka za 168 miliónov sa pohybuje rýchlosťou 28 míl za hodinu. Tesne a disciplinované, no smerujú priamo do geografického priestoru smrti. Naľavo klesá kanál Severký, 20 stôp dole po strmom betónovom svahu. Napravo je čierna zóna, vopred zaminované pole. Jediná prejazdná cesta má presne 14 stôp. Pre tank, široký 11 stôp, neexistuje žiaden priestor na chybu. Vpredu nenarazí vedúci tank T-90M na konvenčnú mínu. Spustí magnetický senzor typu Vortex M. Táto inteligentná roznetka rozpozná masívny magnetický podpis ruskej vlajkovej lode a aktivuje chirurgicky presnú nálož pod bruchom stroja. Tank to nevyparí. Prerazí to hnací hriadel a odtrhne ľavý pás. Výsledkom je mechanická zástava srdca. Bez riadenia sa 48-tonové monštrum šmykne o 90 stupňov. Korba sa zarie do bahna ako kotva. Cesta je zablokovaná. Vedúci stroj je nepohyblivý. Sme zablokovaní, kričí vysielačka. Pôvodné postupy sa rúcajú do chaosu. Pravidlá veliteľa velia obchvat, no nie je kam ísť. Skúste ísť vľavo a sklznete 20 stôp do kanála. Skúste ísť vpravo a zapálite mínové pole. O sekundy neskôr zasiahne zadnú časť oceľová clona delostrelectva, ktorá znemožní únik. Skupina Vulga 9 už nie je elitnou útočnou silou. Sú to statické ciele uväznené v 930 yardov dlhej rakve z betónu a ocele. 120 mužov teraz hladí cez optiku na stenu svojho vlastného horiaceho panciera. Vo svete ťažkých kovov je mobilita životom. A v tejto chvíli nemá Tonenský koridor žiadny tep. Pasca nebola postavená na to, aby ich zabila. Bola navrhnutá tak, aby ich udržala na mieste pre predátorov na oblohe. 4:45 ráno. Tonenský koridor. Keď je kolóna paralizovaná v topografickej slučke, ukrajinskí obrancovia iniciujú druhú fázu, precíznu kinetickú chirurgiu. V modernom divadle v Donecku už delostrelectvo nie je o plošnom bombardovaní. Je o vysokej návratnosti pri eliminácii. Prvý náboj nie je štandardná výbušnina. Je to laserom navádzaný projektil Kytník M. Letí 3-krát rýchlejšie než zvuk a úplne ignoruje ťažký čelný pancier. Systém riadenia palby obrancov vyberá najvolatilnejšie ciele. Logistické vozidlá ukryté v strede línie. Ostrý vysokotlakový praskavý zvuk prerezáva vzduch, nasledovaný ohlušujúcim revom, ktorý otriasa zemou. Zásah je chirurgický. Keď je zasiahnuté vozidlo naložené termobarickou muníciou, spustí to tepelnú vlnu. Hovoríme o lokalizovanej ohnivej búrke dosahujúcej 5800 stupňov Fahrenheita. Pri tejto teplote sa vysokokvalitná oceľ nielen ohýba, stráca svoju molekulárnu integritu. Mení sa na mäkký vosk. Okolité tanky T-90M, 7 miliónové vlajkové lode, vidia svoje sofistikované optické prístroje a senzory v hodnote $2,5 milióna vyparené v priebehu sekúnd. Vnútri korieb zlyháva systém požiarnej ochrany okamžite. Vnútorná teplota stúpa na 160 stupňov Fahrenheita. To je teplota dobre prepečeného stejku. Posádka nie je zasiahnutá tradičným spôsobom. Sú oslepovaní a varení zaživa vo vlastných 48-tonových oceľových rakvách. Veliteľ kričí do vysielačky, ktorá vydáva len praskanie horiacej elektroniky. Jeho rozhodovanie je teraz zredukované na jediné púdové rozhodnutie. Zostať v bezpečí panciera a čakať, kým vybuchne munícia, alebo vyskočiť do priestoru smrti dlhého 930 yardov. Pancier bol postavený na zastavenie projektilov, no žiadny tank na svete nebol navrhnutý tak, aby prežil rúru s teplotou 5000 stupňov. 4:45 ráno. Zóna kalcinácie. Zatiaľ čo
Tepelná vlna zo sekundárnych výbuchov oslepuje zostávajúce ruské senzory. Nový zvuk prenasleduje 930 yardovú rakvu. Nie je to rev stíhačky ani hvizd rakety. Je to rytmické digitálne šeptanie. Ukrajinskí obrancovia spustili tretiu fázu. ROJ. Toto nie sú štandardné rádiom ovládané jednotky. Sú to drony Hornet, 7 s optickým vláknom. Za každým dronom sa odvíja mikroskopické sklenené vlákno siahajúce 6 míľ späť k operátorovi sektora ukrytému v betónovom suteréne. Vylepšené sady elektronického boja v tankoch T-90M za $2,5 milióna kričia na 100% výkonu, no kričia do vákua. Fyzický drôt sa nedá rušiť. Nemôžete zastaviť ducha, ktorý nevyužíva éter. Vnútri vedúceho tanku T-90M dosahuje tep veliteľa 140 úderov za minútu. Jeho primárna termovízia je roztopenou ruinou. Vnútorná teplota dosahuje dusivých 160 stupňov Fahrenheita. Je uväznený v 48-tonovej oceľovej rúre, ktorá sa rýchlo stáva rizikom pre výbuch munície. Kričí do rádia, ktoré vydáva len biely šum zlyhania. Jeho pravidlá boja sú teraz binárnou voľbou. Zostať a zhorieť, alebo vysadnúť do priestoru smrti. Vonku drony vykonávajú kobercový nálet. Útočníci neútočia iba na samotné vozidlá. Vznášajú sa nad nimi a cez objektívy pozorujú spanikarenú posádku, ktorá sa márne snaží vyraziť poklopy. V zápäti sa strmhlav rútia priamo na 1,5 palca tenký pancier strechy. Ostrý a sústredený zvuk prerazí chaos, keď kumulatívna nálož prebije väžu, čo v zápäti vystrieda vlhké syčanie zlyhávajúceho systému hasenia požiaru. Štandardné operačné postupy pre prežitie obrnenej techniky sú definitívne mŕtve. V ére kremíka a optických vlákien sa tie najobávanejšie špeciálne jednotky zmenili na nehybné ciele, ktoré čakajú, kým ich $500 prízrak pripraví o život. Pancier síce poskytoval ochranu, no kábel prináša skazu. 4 hodiny a 29 minút ráno. Srdce palebného sektora. Vo vnútri pechotného vozidla typu BMP 3 vzduch už dávno nie je dýchateľný. Je to toxická zmes vyparujúcich sa hydraulických kvapalín a tlejúcich plastov. Vnútorná teplota dosiahla 167 stupňov Fahrenheita. Pre lepšiu predstavu, je to viac, než dokáže vydržať akýkoľvek človek. Toto už nie je boj. Je to horor o prežitie. Vojenská doktrína velí obrneným jednotkám zostať vo vnútri, kým nie je zóna kontaktu vyčistená. No logika z 20. storočia práve narazila na smrtiacu realitu storočia 21. Veliteľ sa pozrie na svoju čatu. Elitní vojaci sa zmenili na tiene kašľajúce za nepriestrelným sklom. Ich $4 milióny drahý transportér sa stal prehriatou pecou. Vystúpiť. Okamžite otvorte poklopy. Ten rozkaz je rozsudkom smrti, no zotrvanie vo vnútri znamená upálenie. Keď sa zadné dvere s hlukom otvoria, posádku zasiahne stena mrazivého vzduchu a zápach horiacej nafty. Vyškriabu sa do blata, ich topánky sa šmýkajú na úzkej 14 stôp dlhej ceste v úzkom hrdle. Ich pravidlá nasadenia sa zmenili z útoku na útek. Zisťujú desivú pravdu. Oceľ ponúka úkryt, ale dáta zaručujú prežitie a oni nemajú žiadne dáta. Tá $168 miliónov drahá prehliadka je teraz cintorínom opusteného majetku. Cez svoje termovízne okuliare ukrajinskí obrancovia na oblohe sledujú jasné, tepelné stopy mužov bežiacich naslepo do čiernej zóny, priamo k mínovému polu vpravo. Nie je tu žiadna sláva, iba zvuk čižiem v blate a poznanie, že ich elitný výcvik ich na toto nepripravil. Utekajú pred strojmi, ktoré nepociťujú únavu, nemajú strach a nikdy neminú cieľ. Pancier nezlyhal. Zlyhal samotný koncept panciera. 4 hodiny a 32 minút ráno. Okraj 930 yardov dlhého palebného poľa. 168 miliónová prehliadka sa zmenila na 30 zuholnatených železných vrakov. Pre tých, čo prežili, sa impozantný postup rozplynul do roztrieštenej nočnej mori. Osamelý radista, trasúci sa v zamrznutom výkope 160 stôp od kanála,
sa trápi so svojou šifrovanou vysielačkou. Sluch má poškodený od tepelných výbojov. Zúfalosť tlačí tlačidlo. Volga 1. Tu 6-3. Žiadam o evakuáciu. Strata majetku 70%. Rozumiete? Iba šum. Potom sa ozve hlas. Jasný, chladný a príliš blízko. 6-3. Vidíme vás. Ste vedľa obhorených zvyškov $4,5 milióna drahého vozidla BMP-3. Váš tepelný podpis svieti ako sviečka proti tomu blatu. Operátor stuhne. Ukrajinskí obrancovia nielenže zachytili frekvenciu, ale zmapovali aj jeho biologickú stopu. V ére digitálnej vojny nie je vysielačka záchranným lanom. Je to navádzací maják. Vaše pravidlá nasadenia skončili, pokračuje hlas. Zostaňte tam. A sršen si vás nájde do 60 sekúnd. Pustite vysielačku, kráčajte k brehu kanála s rukami nad hlavou a prežijete. Vojak hladí na rádio, kus kremíka, ktorý sa práve stal rozsudkom smrti. Má 2 sekundy na rozhodnutie. Najhlasnejším zvukom v prehratej vojne nie je výbuch. Je to ticho, ktoré nastane po vypnutí vysielačky. 4 hodiny a 45 minút ráno. Koridor Tonica. $168 miliónov drahá prehliadka dorazila do cieľa na 930 yardov dlhý čierny cintorín. 30 vysokohodnotných prostriedkov, kedysi pýcha obrnenej doktriny Kremľa, sú teraz len tepelné jazvy na satelitnej mape. Ukrajinskí obrancovia neposielajú pechotu, aby vyčistila trosky. Vysielajú prieskumný dron. Vysoko nad dymom jeho 4K kamera sníma spúšť. Výsledok je jednoznačný. 12 tankov T, 90M a 18 vozidiel BMP-3. Celková strata majetku 100%. Tá matematika je zničujúca. Za iba 12 minút investícia $50,000 do dronov s optickými vláknami a seizmických senzorov zlikvidovala silu, ktorej budovanie trvalo roky, a výcvik milióny. V bunkri vzdialenom 9 míľ operátor neslávi. Len si odpije studenej kávy a zaznamená dáta. Pre neho to nebola bitka. Bola to systémová likvidácia. Logika prielomu pri Tonici je jasná. V ére kremíkového šepotu už masa nie je štítom. Arogancia má svoju cenovku. A dnes bola tá cena $14 miliónov za minútu. Pancier vytvoril cieľ. Dáta pripravili hrob. Prehliadka sa skončila. Takže tu je tá skutočná otázka. Je $7 miliónov drahý tank oficiálne zastaraný, alebo išlo len o katastrofálne zlyhanie ruskej doktríny? Napíšte nám do komentárov, či má ťažká oceľ na modernom bojisku stále svoje miesto, alebo či éra tankov